Dnešný diel bude o rastline, ktorá v minulosti nesmela chýbať v žiadnej domácnosti, kancelárii či iných verejných priestoroch. No a v súčasnosti hlási svoj návrat vo veľkom štýle, pretože monsteru, o nej bude dnešná relácia, môžete mať i na vankúšikoch či v podobe iných dekorácií. Monstera je liana pochádzajúca z tropickej časti sveta. Je to nenáročná izbová rastlina, ktorá môže dorásť do veľkých rozmerov. Má tendenciu rozrastať sa i do šírky. Monstera je popínavá, v šplhaní si pomáha silnými dužinatými vzdušnými koreňmi. Môžete ju však nechať i pokojne prevísať. Záleží len na vás, ktorý si z mnohých kultivarov vyberiete. Monstere tak ako mnohým iným rastlinám nevyhovuje priame slnko. V tieni zase bude mať menšie listy a budú i menej dierkavé. Najvhodnejšie je pre ňu svetlé miesto. Tam sa jej páči. Pestujte ju pri izbovej teplote. V zime potrebuje chladnejšie prostredie, nie prehriatý vzduch. Počas vegetačného obdobia zalievame monsteru skvelú, hovorí sa jej i monstera skvostná, mierne a medzi zalievkami necháme povrch zeminy vyschnúť. Polievať ju môžete priamo do kvetináča. Je dobré pestovať rastlinu v terakotovom či hlinenom črepníku. Tieto materiály lahodia korienkom. Vďaka iksavému charakteru pomaly uvoľňujú vlahu a vlhkosť, ktorú rastlina potrebuje. Nádoby, v ktorých túto rastlinu pestujeme, by mali mať priestor na odtok vody, pretože pri vzdušnej zemine, ktorú potrebuje, rýchlejšie tekutina pretečie. V premočenej pôde by začali hniť korienky. Môžete jej i rosiť listy. Rastlinu rozmnožujeme na jar alebo v lete stonkovými odrezkami. Ideálny odrezok by mal mať 2-3 listy a vzdušný koreň. Umiestnite ho rovno do vlhkého substrátu. Pri izbovej a vyššej vzdušnej vlhkosti čoskoro zakorení. Ak chcete presádzať staršiu monsteru, nezabudnite, že potrebuje vzdušnú zeminu, ktorá jej dovolí dýchať. Ak sa na listoch tvoria hnedé vodnaté škvrny, ktoré sa rýchlo zväčšujú, tak pozor na prílišnú vlhkosť. Zabezpečte jej suchšie prostredie. Mierne zalievajte priamo do substrátu a nezvlhčujte listy. Tie menej napadnuté by sa mali týmto spôsobom vyliečiť. Ostatné choré listy odstráňte. Ak okraje škvrn žltnú a na povrchu týchto fľakov sa objavia čierne škvrny, znamená to, že vašu monsteru napadli huby. Príčinou môže byť príliš ťažký substrát v kombinácii s nadmerným zavlažovaním. Pozor, ochorenie je nákazlivé a prenáša sa i z iných blízkostojacích rastlín alebo náradím, ktorým sa staráme o rastliny. Opäť tu platí menej polievať a len do substrátu. Dôležitý je, ako sme už spomínali, výber zeminy i kvetináča. Odstráňte všetky napadnuté listy a rastlinu ošetrujte opakovaným postrekom. S výberom účinnej látky vám poradia v záhradkárskych potrebách. Hnilobu koreňov spôsobujú plesne na koreňovom systéme. Napomáha tomu teplé a veľmi vlhké prostredie. Na monstere sa to prejaví tak, že listy žltnú a stonky meknú a hnednú, celá rastlina postupne vedne a hynie. Všímajte si rastlinu a hneď pri prvých príznakoch konajte. Vyberte ju zo zeminy a skontrolujte korene. Ak sú hnedé a kašovité, tak žiaľ musíte rastlinu zničiť. Ak je však väčšina koreňov tuhá a bielej farby, môžeme monstere pomôcť. Z koreňového systému odstránime choré časti. Taktiež odstránime napadnuté listy a stonky, ale i zo pár zdravých listov, aby sme mali v rovnováhe nadzemnú časť s koreňmi. Rastlinu presadíme do nového substrátu. Polejme fenolovým roztokom. Zaujímavé je, že monstera cez vzdušné korene zachytáva vlhkosť zo vzduchu.